Pán Ježiš Kristus, nevinný, zniesol trest za naše viny. My, keď sme vinní, máme skôr tendenciu zvaliť svoju vinu na iného. Nájsť vinníka, ktorý za našu vinu môže, ktorý ju zapríčinil, a tak sa aspoň trochu ospravedlniť pred sebou i pred inými. V tomto úsilí sa však často dopúšťame nespravodlivosti voči blížnemu. V mladosti mal svätý František sen, v ktorom videl nádhernú sieň s najrôznejšou rytierskou výzbrojou, ozdobenú znakom Kristovho kríža. Tieto zbrane mali patriť jemu a jeho rytierom. Spočiatku si sen vysvetlil nesprávne a túžil po rytierskej sláve. Neskôr sa mu dostalo vnuknutia, že Kristovo rytierstvo sa musí začať víťazstvom nad sebou samým. A hoci sa mu predtým bridilo čo i len hľadieť na malomocných, potom im pre ukrižovaného Krista, ktorý sa stal podľa slova proroka opovrhnutým ako malomocný, preukazoval s dobrotivou vrúcnosťou služby pokory a vľúdnosti.